budú hrať bez mikrofónov, dúfam, že sa za paravanmi nezjaví náhly hluk. Tak vás vítame na predstavení divadla Safa, čo je šaliansky sci-fi a fantasy klub, ktorý ja nemôžem zabudnúť pripomenúť, že som si založila a šéfujem. Ja som nejaká tá Riddick. A prednášku som pôvodne myslela úplne vážne, až doživotný český predseda Obi-Wan vymyslel, že by bola veľmi suchá, tak ju trošku okoreníme. A pridali sme k tomu scénky, poväčšinou nie že inšpirované, ale priamo prebraté z filmov, ktorých, to je jasné už podľa názvu prednášky, a síce čo majú spoločné Pán prsteňov, Hviezdne vojny a Harry Potter. A ja osobne som prišla na to, že viac, než ľudia čakali. Darth Vader je proste vedúca osobnosť. Dobre. Takže, milí diváci, prednesieme vám poučnú prednášku a zahráme vám pri tom divadielko. Jeho hlavnými aktérmi budú Kláňačka, Darth Vader, predstav sa, áno, Darth Vader, uklon sa, jeden druhý, Darth Vader číslo 1 a číslo 2, čestný Darth Vader, Ben Kenobi, uklon sa, no, áno, Obi-Wan Kenobi, Darth Sidious, Dumbledore, Hagrid. Nepočkaj, lebo ja to mám rozdelené podľa ľudí. Pán, dobre, to som to okolo. Dobre, tak sa ešte úplne ako pán Ollivander, Boromír a Gandalf. Dobre. Potom tu máme admirála Ozela, Harryho Pottera, Luka Skywalkera, Anakina Skywalkera, Yodu, Aragorna, Froda, Pippina a pána Buffetára. To bude prekvapenie na záver. Ešte je tu kapitán Piet, Tom Riddle, Bail Organa, profesorka McGonagallová, Ron Weasley, Smiešok a druhý chlapík. Sauronové oko a Darth Vader vo finálnom súboji v jednej osobe sa nám už predstavilo. Ja som tu za všetky keci a tu za Eddieho Izzarda. Potom tu máme učupenú skromne Luciu, ktorá nám bude asistovať a organizovať celé to pozadie. Takže Pán prsteňov, Hviezdne vojny, Harry Potter. Tieto tri fenomény obrovskou mierou ovplyvnili fantastiku modernej doby, stáli pri zrode masových mánií, predznamenali nástup svojich nasledovateľov. Po celom svete majú milióny fanúšikov a každý súčasný sci-fista či fantasista ich pozná. Nemusí ich mať maličko do najmenších podrobností, ale určite sa zorientuje. Všetky tri príbehy do istej miery vyvolali kontroverzné reakcie. Hviezdne vojny asi najmenej, možno vďaka tomu, že boli mainstreamom vždy vnímané ako rozprávka pre dospelých, ako vedecko-fantastická metafora. Ale Pán prsteňov spôsobil svojho času nevôľu v komunistickom bloku. Mnohí ste možno čítali tú jeho legendárnu starú recenziu, ktorá vyšla u nás v niektorých stranických novinách, pretože industrializovaná ríša zla sa nachádzala na východe, čo Západ nevedel, respektíve čo my sme nevedeli prekusnúť, a Západ v tom možno tiež niečo videl. A Harryho Pottera sa svojho času zavrhla katolícka cirkev, lebo vo svietenom modernom veku vyťahol na svetlo a zidealizoval čarodejníctvo, ktoré kresťanstvo už 1000 rokov leží v žalúdku. Možno im ešte viac leží v žalúdku, že ho museli po vyvraždení tisícov nevinných nakoniec poprieť ako vymyslenú kravinu a na konci 20. storočia im niekto z toho zase urobil kultúrny hit. Čo nám
prvý pohľad možno fanúšik nevidí, sú paralely medzi týmito troma dielami, využívajúce archetypy, ktoré bavia ľudí mnohých generácií. Čo je najlepším dôkazom fenomenálny úspech všetkých troch ság, napriek tomu, že majú toľko spoločných znakov, ktoré vám predvedieme aj prečítame. A je úžasné a určite to o ľuďoch ako celku veľa vypovedá, že nás po stáročia, lebo je to naozaj po stáročia, keď sa človek pozrie dozadu, opájajú príbehy založené na rovnakých princípoch, fascinujú nás hrdinovia vytvorení na základe rovnakých šablón a dojímajú nás rovnako vypointované tragické udalosti zakončené happy endom. A predsa ich stále milujeme, znova a znova podliehame ich čaru. Čaru mágie, cti, statočnosti, vznešenosti, boja za dobrú vec, romantického utrpenia, patetickej tragédie a slávneho konca, ktorý všetko uzmierí a nastolí ten správny chod sveta. Známy odborník na mytológiu Joseph Campbell, ako by to zaujímalo, veľa prednášal na tému archetypov a kde všade začínali, kde už nie už v praveku. Takže koho by to zaujímalo hlbšie, treba počúvať jeho prednášky, niekde si ich nájsť. No ale v našom živote sú tými najžiarivejšími a najmasovejšími fantastickými fenoménmi a kultami práve Pán prsteňov, po ňom Hviezdne vojny a po ňom Harry Potter. No a keď som sa tak jedného dňa voľne začala zamýšľať nad tým, čo majú spoločné, zistila som, že strašne veľa. Tak sa na to pozrieme bližšie.